nie. Ale naozaj ste boli blízko. Keby ste si položili otázku, že kto a čo sa ešte cíti dobre v tráve, tak by ste to na dve otázky mali, pretože toto je skutočne krásne povolanie. Ivetka Mačuhová predáva záhradných trpaslíkov. A to by, ale to by. Toto pozor, bola indícia, výborná, ťažko ľahká indícia, úplne presná. Ja odpadnem. Ale Mišo, už si to nadhadzoval, lebo presne tá otázka, kto super. Alebo čo sa dobre cíti darček, v tráve. Darček. Ja milujem. Chcú darček vidieť? Dobre, poďme na darček. Toto nebude darček, samozrejme. Nie, ale... Ivetka, poďme sa o tom rozprávať, lebo toto je tak krásna vec. To je super. Ja odpadne. Toto je tak krásna. Ivetka. Ježiši. Téma trpaslík ma tak zaujíma, lebo... Tu máme dva druhy. Koľko druhov je trpaslíkov? Moci domov ideš. No, približne 350 druhov trpaslíkov. Na každý deň v roku pomaličky jedného trpaslíka má trpaslík aj kritéria, že čo robí trpaslíka trpaslíkom? Áno, trpaslík môže byť maximálne 68 cm vysoký. To vážne? Potom, prečo? Pozor, áno, potom to nie všetko. Musí mať bradu a červenú čapičku. No. Až vtedy sa to dá kvalifikovať, ako že toto trpaslík. Je trpaslík. Áno. To znamená, že najvyššieho, ktorého ste vyrobili a predali, teda má 68 cm. A áno, kto to určil? To Brusel? Alebo toto kto určil? A z toho mi... Počkaj, musí mať bradu, bielu bradu. Znamená, že trpaslík môže byť iba chlapec. Muž, no, sú to chlapci, hej. To je diskriminačné, absolútne. Potom sú už rôzne figurky iné a tam už aj dievčatka nájdeme, ale to už není trpaslík. A čo to je, lebo potom z čoho sú tí malí trpaslíci? Z čoho vyrobení? No čo by, lebo takto... A z čoho ich potom vzniknú, tak to teda sa musíme ich spýtať. Kto ho porodil? Predchádzajúci. A najmenší jak? Najmenší, možno taký. Sú maličky trpaslíci, 10 cm. Akých trpaslíkov chcú ľudia najviac? No, do záhrad takých, ktorí sa usmievajú, buď majú pri sebe nejaké zvieratko, alebo nejaký fúrik. No, aby to nebol len samotný, vždycky niečo, aby bol buď pod hríbikom, alebo niečo podobné. A stále to ľudia chcú, predáva sa to? Áno. Koľko ich, koľko by ich tak, vieme to povedať ročne, koľko ich predávať? No, takých 200 kusov, ale v nemeckých záhradách napríklad by sme našli doslova 18 miliónov trpaslíkov by sme narátali. Nemci majú toto všetko, ano, v záhradách. A 18 aká je životnosť jedného? No. Vydrží. Pokiaľ ho nerozbijete, vydrží. A kým nezomre? Kým ho nepokosíš. A z čoho je to? Z akého materiálu? Zo sadry, nie? To je sadra? Je to živica. No to nemôže byť sadra, to by... Vyrába sa to aj na Slovensku? Áno. A najviac sa toho vyprodukuje z ktorej krajiny? Kde toho vyrábajú najviac? Nemci. Tam je najväčšia vlastne fabrika na výrobu týchto trpaslíkov. Oni vyrobia tak 10 000 ročne. Majú aj mená tej trpaslíci? Tak... No, tak už si ich môžeme my pomenovať. Lebo Snehulienka ich mala 7 a tuším každý mal meno. Tak ten potom Muchotrávko by mohol byť Vládko. Tento? Áno. Ten sa aj podobá trochu na teba. Aj výškou, aj vekom. Chcem sa opýtať, šmouli nepatria do tejto rodiny? Šmouli? Nie, to nie je trpaslík. Nie? A šmoulo je kto? To je odroda, čínska odroda. Šmoulo je trpaslícky avatar. To konečne mám v tom jasno. Inak ja dávujem šmoulinku teraz, aby sa taký sen splnil, to je perfektné. Podliehajú trpaslíci móde? Ja neviem, že by treba mali hipsterský zástrih. Trošku na brade, príklad, alebo že by takúto tú čiapku za nejakú inú s kongolcom. Takú... No, tak už teraz sú aj iné čapičky robia, ale to už není klasický trpaslík. No. Klasika je prosto klasika. Napríklad. Strašne. Alebo nejakú inú čapičku. Že nepodliehajú móde, teda extrémne. Nie. Prilbu. Nie. Vy máte záhradu? Áno. A koľko máte trpaslíkov na záhrade? Netreba to zas prehnať, ja tam mám len dvoch. Zas keď je to prepchatá tá záhradka, zas to nie je až také pekné. A ak to chcem prepchať a nie trpaslíkmi, čo tam ešte môžem dať a môžem to teoreticky kúpiť u vás? Máme tam záhradné dekorácie iné, buď teda iné figurky, alebo drevené výrobky, studne máme, rôzne mlyny, alebo nejaké také dekorácie. Takže čokoľvek. No. Na to, aby... Záhradná architektka, neviem, či to záhradní architekti teda, že úplne s obľubou navrhujú, ale ľudia si už dotvoria tak, aby tu záhradku nemecký mali podľa vlastných. Nemecký určite áno. Ivetka Mačuhová, predajkyňa záhradných trpaslíkov.